Josef Igas, Valašské příkazy, hodnocení utkání. Tak přišli jsme k superovi s tím, že chceme vyhrať, čo sa nám na konci aj podarilo. Sice chvíľami, hlavne ku koncu zápasu, nás dostali pod tlak s dlhými nakopávanými loptami, ale našťastie sme to ukopali pomocou aj výborne chytajúceho Kostiu, ktorý opäť nám dneska pomohol celé obrane a vezeme domov 3 body. Ihrisko bolo pre všetkých rovnaké, takže nemôžeme sa vyhovárať, že by bolo nejaké tvrdé a hrbolaté, tak asi toľko.